Jano Koleník je veľký tajnostkár. Sympatický herec je totiž vraj v súkromí poriadny rozdávať smiechu a vtipálek. Prečo si nedá dole tú masku serióznosti a nevybali to aj na nás? Grécky ostrov Korfu, španielska Andalúzia a rovnako španielský ostrov Malorka. Tieto tri destinácie spolu v lete precestovali dvaja skvelí a sympatickí slovenskí herci. Števo Martinovič a Janko Koleník. Števo tak spoznal Janka oveľa viac a prezradil nám niečo, čo sme my ostatní doteraz nevedeli. Má neskutočný zmysel pre humor, ktorý podľa mňa nebol objavený, pretože to brzdí a podľa mňa mal by to pustiť, pretože ja nepoznám naozaj úprimne väčšieho slovenského komika ako Jan Koleník. On je veľmi vtipný, pohotový, briskný a dokáže rozosmiať a čo je úžasné, že ten humor je aj medzinárodný, tým, že už som videl v Španielsku, že ľudia, ktorí ho nepoznajú a nevedia, kým je, alebo kto to je, alebo že to je slovenský herec, alebo že je populárny, tak on ich vie dostať do takých rozpačitých, zvláštnych, vtipných situácií, že no čašničky španielské, tie sa tam asi s prepačením docikali, keď on na nich niečo spustil. Na divadelných doskách ho zvyčajne vidíme totálne na vážno. A to už ani nehovorím na televíznych obrazovkách. Je, či Mongrad ešte žil, keď nahlasili o vraždu. A pozrite sa, v Španielsku cíkajú od smiechu čaštičky. Janko, prečo nám tajíš svoj obrovský zmysel pre humor? A tak to nie len tam, ja som všeobecne vtipný, len ja to nerad, alebo teda, viete, v jednej replike je, v jednej hre je taká replika, že ja humor mám, ale tebe ho neukážem. A ja som presne ten typ, že ja som taký rezervovaný, ale to, čo ukazujem a tie moje vážne úlohy, to nie som celkom ja. Ja som úplne iný človek a naozaj ľudia, ktorých mám najbližšie, tak tí vedia, aký som. A to je dobré, veď sme herci, tak nemôžeme vykladať všetky karty na stôl. Podľa našich informácií objaví v pokračovaní kriminálneho seriálu ako bývalý elitný policajný vyšetrovateľ Norový Švader. Sa teším momentálne veľmi na Zasklom a dúfam, že tú tému, ktorú si zvolili, ktorá je veľmi silná a atraktívna, že ju dobre spracujú scenaristi. Tretia séria tohto mimoriadne obľúbeného kriminálneho seriálu by mala byť inšpirovaná vraždou novinára Jána Kuciaka. Erika Barkolová, Televízia JOJ.